Lidičky, mám po maturite. Takže ahojte všetci, ja vás vítam u dnešného nového videa a dnešné video bude, ako ste si mohli z popisku videa všimnúť, tak bude to video ako zmaturovať. Toto video vám točím tesne po mojej poslednej maturite, pretože teraz mám ešte takú hodinku, ani nie čas a potom ideme oslavovať maturity. Takže začnem asi prípravou na maturity. V prvom rade vám chcem povedať, že ja som ten typ človeka, ktorý sa aj na testy počas strednej školy učil vždy deň pred tým testom. Vždycky ja som sa neučila priebežne, ale vždycky som sa tie dané látky a učiva začala učiť až deň reálne pred tým testom. Úplne mi to vyhovovalo, aj doteraz mi to vyhovuje, proste nemala som s tým problém sa to učiť, že deň pred tým testom a v pohode som prešla na jednotkách, dvojkách bezproblémovo. Takže za toto som fakt rada, že som schopná to takto zvládať, že deň pred tým testom, pretože fakt mi to dosť uľahčilo celé moje štúdium na strednej škole. A tak nejak som si hovorila, že samozrejme tá maturita sa proste nedá učiť, že deň pred tou skúškou. Ľudia, ja som sa to učila deň pred tou skúškou. Čo sa týka toho akademického týždňa, rozložte si sily podľa seba. Tak, ako vy viete, že vám funguje učenie, ako vám to najlepšie páli, ako vám to ide. Nenechávajte si všetko na ten akademický týždeň. Ja som si dala na maturitu slovenčina, angličtina je povinná. A potom sme si mohli vybrať dva voliteľné predmety, tak to funguje teda na Slovensku. Ja som si ako moje dva voliteľné predmety dala teda občiansku a dala som si nemčinu. Pretože na mojou výšku mi úplne tieto predmety sú také tie profilové predmety, ktoré ich zaujímajú. A tak som si povedala, však dám si tieto predmety aj na maturitu, že však nemčinu som si dávala vyslovene len z toho, že ma proste baví nemčina, že ma bavia jazyky. Takže to si v tom dosť verím. A občiansku som si dala, lebo mi to prišlo, že proste, keď tá škola, akože ona odo mňa nevyžadovala tá moja výška, aby som z toho maturovala, ale myslím, že to bude taký super bonus tým, že v ním berú, akoby ich zaujímajú hlavne známky z tej občianskej, takže si hovorím, že bude to fajn bonus mať z toho aj maturitu, tak preto som si dala aj občiansku. Preto vás chcem na toto aj upozorniť, že budúci maturanti v prvom rade si pozrite, na akú chce ísť vysokú školu a aké sú požiadavky na tú vysokú školu. Lebo je veľa vysokých škôl, ktoré vyslovene od vás požadujú, aby ste maturovali z nejakých konkrétnych predmetov a keď z nich nematurujete, tak musíte robiť len zbytočne nejaké ďalšie testy navyše, takže naozaj nepodceňte to a pozrite si, reálne na tie vysoké školy, čo potrebujete. Pretože viem, že veľa vysokých škôl funguje na takom princípe, že napríklad potrebujete maturitu z biológie a potom napríklad nemusíte robiť príjmačky z tej biológie. Alebo ak neurobíte maturitu z biológie, tak musíte ešte navyše mať k slovenčine napríklad k testu zo slovenčiny a z fyziky musíte ešte navyše mať aj biológiu. Takže fakt si to pozrite, aby všetko úplne super bolo. Alebo veľmi dobrý tip je, napríklad keď idete robiť príjmačky a napríklad potrebujete robiť príjmačky z občianskej. Tak nedávajte si vy na tú maturitu biológiu a fyziku. Dajte si vy na tú maturitu biológiu a občiansku, lebo reálne, keď vy sa budete tú občiansku učiť už na tú maturitu, tak si uľahčíte tú prácu na tie príjmačky. Lebo príjmačky väčšinou bývajú taký týždeň, dva po maturitách, takže nebudete mať proste stres, paniku, keď sa tú občiansku budete učiť už reálne na tie maturity, tak na tie príjmačky si to už len zopakujete a máte po probléme. Čo sa týka nejakých pomôcok k tej nemčine, tak ja som si zakúpila iba knižku, že z maturity z nemčiny, ale to bolo vyslovene len na gramatiku, aby som si vedela tak, lebo som mala problém napríklad s vedľajšími vetami, ako je tam ten slovosled, takže na základe toho som si zakúpila tú knižku, nech si to môžem naučiť, nejak si to zamemorovať, čo mi veľmi pomohlo. Takže to vám odporúčam, ak máte problém s gramatikou, neváhajte siahnuť po takýchto knižkách. Politológiu som si naučila normálne do radu podľa zošita, no a potom som si akoby stiahla aj aplikáciu Notebook LM, čo mi veľmi pomohlo pri tej politológii, pretože tam si vy môžete vložiť nejaký text, PDF, Word alebo čokoľvek, nejaké učebné materiály. No a vlastne táto aplikácia, ten Notebook LM, tak on vám vlastne vytvorí z tej
prezentácie z toho učebného materiálu, vám vytvorí podcast, ktorý si vy môžete potom pustiť a je to podľa mňa úplne skvelý, úžasný spôsob. Toto mne fakt zachránilo zadok pri tej politológii, lebo ja nemám rada moc túto tému všeobecne a keď som náhodou niečomu nerozumela, alebo som mala napríklad také poznámky, kde som nemala tie pojmy vysvetlené, tak som si to jednoducho len dala do toho notebooku a ono mi to krásne vytvorilo podcast, kde mi to vysvetlilo a strašne rýchlo som sa to naučila. Ja som sa reálne celú politológiu naučila za také 3 hodiny. Len vďaka tomu podcastu, že mi to pekne vysvetlil, pochopila som z toho, robila som si z toho poznámky. Ďalší tip pre vás, to vám odporúčam, je to skvelé pustiť si video o povinnom čítaní, veľa z toho zapamätáte. Išla som proste s takým stresom som ja išla do tej školy ráno, že ja som mala proste také zen drinky, čo sú akoby biodrinky a tento bol, že z konopí a zelený čaj. A to je akože na duševnú pohodu, hej, takže ja som proste bola úplne závislá na týchto drinkoch na duševnú pohodu. Je to úplne milujem tieto zen drinky, je to fakt strašne chutné a tieto na duševnú pohodu. Ja neviem, či je to len v mojom mozgu, že si tak ja do hlavy sugerujem, že keď to vypijem, nebudem v strese, tak proste nie som, lebo môže to byť proste len čistá sugerácia. Každopádne, to je úplne jedno, vypila som drink a bola som v Čile, takže som si pekne v pohodičke odšoferovala na tú maturitku. Išla som tam, potiahla som si otázočku. Takže som fakt čerstvo odmaturovaná. A doteraz ja nechápem, ako som odmaturovala. Ja fakt netuším, ako som to proste bola schopná prejsť. Ako som to zvládla. Proste je to úžasný pocit. Zvládnete to. Fakt. Je to maturita formalita. Pohodka jahodka, maturitka formalitka. Nestresujte sa. Všetko zvládnete. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Ahojte!